krízou, ktorá sa dotýka Slovenska, nielen domácnosti, ale aj podnikateľov. Ministerstvo predstavilo viacero opatrení, ktoré sme buď realizovali alebo navrhli. Pri mnohých z nich je potrebná súčinnosť aj iných rezortov, preto sa ešte v stredu v poobednejších hodinách uskutočnilo stretnutie za účasti všetkých dotknutých rezortov. Jediné, ktoré sa bohužiaľ nezúčastnilo tohto stretnutie, bolo Ministerstvo financií. Dnes prichádzame teda na vládu s výsledkami tohto rokovania a s predstavením tých kľúčových opatrení, na ktorých sme sa zhodli. Určite radi predstavíme aj po zasadnutí vlády určité opatrenia, vďaka ktorým zvládneme túto krízu na Slovensku, ktoré budú rozdelené do troch kategórií. Riešenia pre domácnosti, pre podnikateľov a riešenia, ktoré vedia naozaj realizovať všetci alebo pomôžu všetkým. Súčasne, ako už aj pán minister sociálnych vecí povedal, na ministerstve sme pripravili zákon, ktorý dokáže zastropiť ceny energií, ako elektriny, tak aj plynu pre všetkých. Tento zákon bude dnes prerokovaný, následne predstavený. Vychádza z toho, že ako náhle nastane núdzový stav, ktorý nemusí byť spôsobený iba nedostatkom energií, ale aj tým, že tá elektrina alebo plyn sú prehnane drahé, sú automaticky nedostupné, tak takisto musia byť riešené ako nedostatkový tovar. A teda, ak bude z tohto dôvodu vyhlásený núdzový stav, tak potom môžeme zastropiť aj túto oblasť a tá elektrina bude dostupná pre všetkých domácností, podnikateľov za rozumné ceny. To je tá mapa, o ktorej hovoril pán Sulík v stredu? To idete vlastne z predstavu? Samotná mapa je uznesenie, o ktorom sme rokovali na tom povinnejšom stretnutí. Z neho je zápisnica a tu dnes prerokujeme. To je v podstate plán, ako prijímať jednotlivé legislatívne opatrenia. Presne tak, sú to konkrétne kroky, ktoré treba prijať legislatívneho, nelegislatívneho charakteru, vrátane rozdelenie úloh pre jednotlivé ministerstva a stanovenie termínov. Nie. Všetko platí tak, ako bolo povedané v stredu. Tu sa naozaj iba rozdeľujú úlohy, pretože energetická kríza nie je krízou alebo problémom ministerstva hospodárstva, hoci to tak niektorí politici sa snažia posunúť, možno, že je to práve kvôli tej politickej situácii, je to naozaj celospoločenská, dovolím si povedať, celosvetová kríza, ktorá na nás doľahla a jednoducho, keď sa všetci nespojíme, keď všetky rezorty nebudú ťahať za jeden povraz, tak to fungovať nebude. My sme predstavili v minulosti viacero opatrení, ktoré mali vplyv aj na verejné financie. Spomeňte si na čerpanie z Envirofondu. Takisto boli navrhnuté konkrétne kompenzácie, pripravili sme schému štátnej pomoci. Toto všetko má vplyv na verejné financie. Doteraz ministerstvo financií akékoľvek uvoľňovanie takýchto prostriedkov odmietalo. Ja som presvedčený, že po dnešnom stretnutí tomu tak už nebude. Ja som chcel ešte opýtať na tú štátnu dotačnú schému pre podnikateľov, to je veľká vec, kompenzácie za vysoké ceny energií. Pravíte, že ministerstvo financií nebolo na tom kľúčovom stretnutí, ale poznáte ich názor na tú štátnu dotačnú schému? Táto dotačná schéma je momentálne na prerokovaní na protimonopolnom úrade. Ona je pripravená, presne tak. Táto schéma je pripravená. Je to pre podniky, ktoré môžeme kompenzovať do výšky 2 miliónov. Následne pripravíme identickú, ktorá bude pre podniky do 25 miliónov, alebo teda s možnosťou odškodnenia až do 25 miliónov a do 50 miliónov. No a potom je to už iba o tých zdrojoch. Či to bude možné čerpať z nejakých verejných financií, alebo či na to naozaj Európska únia uvoľní napríklad nevyčerpané eurofondy, ako to takisto navrhujeme. Čo sa týka memoranda a jeho aplikácie, všetko ostáva v platnosti tak, ako je napísané v memorande. Je to zastropované na úroveň 61,2 eur za megawatt hodinu. To je komodita, k nej sa potom pripočítavajú ostatné poplatky, ktoré stanovuje nezávislý regulačný úrad. Našou snahou je, aby naozaj tá cena koncová ostala zachovaná na úrovni tohto roku. Je ale samozrejme možné, že z dôsledku toho, že tá kríza a ten cenový skok sa premieta aj do týchto poplatkov, že tam dôjde v prípade koncovej ceny o nejaké miere navýšenie. Ale bavíme sa možno, že o 10%, možno 20%, ale reálne cena elektriny, cena plynu nám na trhoch stúpla 15-násobne. Takže naozaj v tomto prípade máme naozaj dobrú správu pre občana. 10 až 20%.
nepočítala, poprosím vás neskôr do otázky, na toto musíme končiť. Áno, áno. Tam to bude možno, že troška vyššie, lebo tam je iný mechanizmus, ale povieme si potom prvom. Máš štátny právnik, ktorý je jedna otázka. Povieme si potom. Len jedna otázka, lebo pán Krajňák najviac kritizoval, že za, myslím si, 60 eur predával elektrínu, ktorý kúpil 500 eur a nie je to spôsobené náhodou nejakými nejakým našimi staršími kontraktami, keď sme zaviazali ešte predávali. Nie, nie. Dá sa vôbec to riešiť? Toto, aby ste chápali, toto je otázka na výrobcov elektriny. Ako si oni predajú túto elektrínu, je samozrejme na ich obchodnom rozhodnutí. Áno, elektrina je predávaná na tzv. Forwardi, to znamená, že rok alebo dva roky dopredu. Dnes sa nám trhy zrútili, väčšina výrobcov to predáva na tom spote a využíva tú situáciu. Ale tu nemôžeme povedať, že by z toho ten výrobca benefitoval, to skôr je naozaj ten trader, ktorý má dnes tie neprimerané zisky, ku ktorým takisto v rámci návrhu, ktorý budeme dnes preberať, sa vieme dostať. Ale nechceme sa dostať k tej finančnej stránke, ale chceme sa dostať k tým množstvám, to znamená, aby to, čo je vyrobené na Slovensku, to, na čo sa tu skladali dlhé roky naši občania, či už je to jadrová elektrárne, vodná elektrárne alebo obnoviteľné zdroje, aby toto ostalo na Slovensku a ostalo za zastropovanie ceny k dispozícii pre podnikateľov a domácnosti. Ďakujem za otázky.